Ďalším z benefitov aplikácie SendSet je aj zákaznícka aplikácia SendSet, ktorá sa stáva stále čoraz obľúbenejšou a môžu vám z nej občas pribehnúť nejaké zákazky. Ako to teda vyzerá? Interpretujme, že teda tu je zákazník, ktorý si práve objednáva vás ako vozidlo s nejakou cenou, s trasou z miesta A na miesto B, potvrdzuje objednávku a takáto objednávka vám začína svietiť a zobrazovať v driver aplikácii. Je veľmi dôležité, aby ste o týchto zákazkách rozhodovali čím skôr. Nakoľko? Na druhej strane tento zákazník čaká v mobilnej appke zákazníka na vaše rozhodnutie, či túto zákazku prijímate alebo nepríjmate. To znamená, blikajúcu zákazku veľmi rýchlo sa snažím rozhodnúť. V tomto prípade teda zákazku prijímam a jednoducho zobrazujem si adresu, kam mám ísť, vidím cenu, vidím čas a viem zákazníkovi samozrejme naspäť aj zavolať. V tomto prípade odporúčame takú jednoduchú, trošku skrytú funkciu, ktorú viete kliknúť na toto zelené tlačítko, kde vám môže aplikácia navigovať cez navigáciu k vyzdvihnutiu alebo k cieľu. Aplikácia týmto presmeruje vašu polohu na zobrazenie do navigácie, ktorú máte v mobile. Predvolenú navigáciu v mobile si môžete nastaviť priamo v nastaveniach aplikácie SendSet Driver. V týchto nastaveniach aplikácia, v mojom prípade nejaký Waze a Google Maps, ktoré sú predvolené v mojom mobile. Viete takto aj k vyzdvihnutiu, aj k cieľu. Ako náhle prídete po zákazníka, klikáte zákazník nastúpil. Po odvezení zákazníka dochádzate do cieľa a klikáte na tlačítko dokončiť. Automaticky sa zákazka uzavrie a zákazník vám ešte samozrejme v nejakej zákazníckej appke môže odoslať hodnotenie. Tým je celá zákazka ukončená.